Ahojte, chcela by som vás privítať v mojej dielničke a ukázať vám niečo z mojej tvorby. Tentokrát je to enkauistika, maľovanie žehličkou a voskom. Tomuto maľovaniu som sa začala venovať intenzívne od roku 2022, takže sú to presne v tomto období 2 roky, keď som prvýkrát otvorila túto krabicu. Je to enkauistická štartovacia sada, kde je žehlička, papier a vosky. No a keď som prvýkrát nahriala žehličku a keď sa mi roztápali tie vosky a nanášala som to na papier, som mala nádherné pocity. Som bola veľmi šťastná, že som začala vytvárať nejaké obrázky na papier, lebo ja som predtým v živote nikdy nevedela maľovať, ani ma to veľmi nebavilo. Ešte znovu neviem držať v ruke, maľovať detaily to už vôbec, ale touto žehličkou je to niečo úžasné a čo sa mi na nej veľmi páči, na tejto technike, tak je to, že keď vytvorím nejaký obrázok a náhodou, že sa mi nepáči, nahrejem žehličku a nanesiem inú farbu vosku a potriem po papieri a hneď sa vytvorí nejaký iný obrazec, ktorý sa mi možno viacej páči ako ten predchádzajúci. Takže je to naozaj veľmi veľká výhoda, veľmi perfektné a teraz by som vám chcela poukazovať obrázky, ktoré už mám urobené. Toto je napríklad obrázok, som len 2-krát potiahla žehličkou po papieri a vznikol takýto nádherný obrázok. Tu mám obrázok o farbách dúhy. Tu mám ďalší obrázok. A čo sa mi veľmi páči na týchto obrázkoch, že vlastne keď ho takto otočím, pozriem sa z iného uhla, tak vždy vidím niečo iné. Dôležité je zapojiť vlastnú fantáziu, zadívať sa a zbadáte tam možno niečo také, ktoré ste si ani nemysleli, že tam môže byť na tom obrázku. Tieto obrázky sú veľmi pozitívne, ukľudňujúce. Nech sa páči, aj toto je veľmi pekný obrázok. No a keď sa mi podarilo urobiť priveľa týchto obrázkov, tak ma napadlo, že by som mohla vyskúšať urobiť motivačné kartičky. Takže tu je krabička s motivačnými kartičkami. Tak tie väčšie obrázky som postrihala na menšie kúsky a urobila som takúto sadu obrázkov, kartičiek. A z druhej strany sú motivačné afirmácie. Napríklad toto: vkladám srdce do všetkého, čo robím. Keď počúvam svoj vnútorný hlas, cítim sa úžasne. Alebo ešte jeden: odpustením a láskou dávam sebe to najlepšie. No a funguje to tak, že vlastne keď sa zadívate na niektorý obrázok, ktorý sa vám zapáči, otočíte ho z druhej strany a vidím: sebaláska a sebaúcta naplňajú sebaistotou. Krásne motivačné kartičky, vhodné na každý deň, ktoré nás môžu nakopnúť, naštartovať a aj vďaka nim môžeme žiť lepší, krajší, zdravší život. No ďalej som skúšala robiť takýchto anielikov. No a vznikla z toho pohľadnica, na ktorú sa môže napísať text. Veľmi sa mi páčia slnečnice, tak aj tie som skúšala robiť. Tiež sa môže napísať text. Takisto tulipány. Tiež dovnútra blahoželanie. No a vytvorila som aj takúto pohľadnicu. To som vlastne urobila takto, že som prestrihla jeden obrázok. Spredu som dala takto. Znútra je takto obrázok. A aby sa mohol napísať nejaký textík, blahoželanie, tak je takáto kartička priložená k tomu. No a mám tu aj takéto obrázky, ktoré sú už zabalené.
pripravené na predaj. V prípade záujmu ma môžete kontaktovať. Tieto obrázky asi môžete nájsť aj na internete, na e-shope tvoriveručičky.sk, kde si môžete urobiť objednávku. Ja vám pošlem faktúru a po prijatí peňazí na účet vám tieto moje obrázky môžem poslať poštou alebo si ich vyzdvihnete u mňa osobne. Takže už je to len na vás, ako sa vy rozhodnete, čo pre vás bude výhodnejšie, lepšie. No, ďalšie obrázky tu mám aj takéto veľké. To je obraz, sa môže zavesiť na stenu. Alebo takýto menší. Tento sa môže položiť aj na komodu. Takisto aj môžete nezavesiť. Takže nech sa páči, ak máte záujem, kontaktujte ma, napíšte mi mail alebo zavolajte. Kľudne sa mi ozvite, budem veľmi rada, keď budeme v kontakte a keď vás poteším mojimi výrobkami. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ahojte.